kvality Tomáša Uhorčíka. Ja som Eva. Dáme si taneček? Oni ma vyhodili! Budú odhalené. Už je noc a stále sa nevráti. A nová družina... Pod mojím velením by ste mali všetko. Ideme do toho! Môže začať zbíjať. Mne sa tu preháňajú zdvojníci jak delové gule a ja tu sedím jak hluchaňa. Držím cukorvátu. Uhorčík. V sobotu o 20.35 na Jojke.